Dobrý deň, moje meno je Pavol Štefanov a dovolte mi, aby som vám predstavil vlajkovú loď elektromobility značky Hyundai Ioniq 9. Moderný, robustný a pritom elegantný SUV dizajn, ktorý púta pozornosť. Ioniq 9 ponúka bohatý batožinový priestor a pohodlie až pre 7 pasažierov, špičkový infotainment, plne digitálny kokpit a množstvo bezpečnostných asistentov. Najnovšia generácia batérií s dojazdom až cez 600 km, ultrarýchle nabíjanie z 10 na 80% za 20 minút. Prémiové spracovanie interiéru, možnosť posuných sedačiek v každom rade, tiché a plynulé jazdné vlastnosti. V Begame vám pripravíme individuálnu ponuku priamo na mieru. Sme váš spoľahlivý partner, autorizovaný predaj a servis značky Hyundai priamo tu v Trnave. Chcete Ioniq 9 zažiť na vlastnej koži? Pozývame vás na skúšobnú jazdu. Príďte si pozrieť nový Hyundai Ioniq 9 do nášho showroomu v Trnave. Tešíme sa na vás v Begame.